Október je mesiacom, ktorý patrí najmä tým skôr narodeným seniorom. Pri tejto príležitosti sa v Holíči i tohto roku uskutočnilo niekoľko podujatí. V nedeľu 15. októbra zorganizovala Mestská organizácia jednoty dôchodcov slávnostné posedenie. Predsedníčka Viera Mikulášiková na ňom privítala aj tradičných hostí z mesta Holíč. Hudobným a speváckým vystúpením potešili prítomných v úvodnom kultúrnom programe žiaci základnej umeleckej školy. Seniorom sa mimoriadne páčila pesnička Pekný je deň, s ktorou Natália Skálová obsadila na tohtoročnom krajskom kole súťaže Slávik Slovenska druhé miesto. Po skončení oficiálneho programu patrili ďalšie chvíle voľnej zábave v priateľskej atmosfére pri poháriku vína či sladkých koláčikoch. K dobrej nálade až do neskorého večera znela heligónka Ladislava Michálka a pesničky, ktoré spolu s ním prišli zaspievať jeho kolegovia z mužského zboru Echo. Mesiac úcty k starším si už po piaty raz pripomenuli aj v Holíckom senior dome Terézia. Na slávnostné stretnutie s klientmi organizátori pozvali viacero hostí. Spolu s predstaviteľmi mesta prijali pozvanie prednostka okresného úradu Skalica Viera Kučerová, riaditeľ úradu práce, sociálnych vecí a rodiny v Senici Ján Kovár i riaditelia niektorých holíckych základných a stredných škôl i materskej školy. Primátor v príhovore seniorom tohto zariadenia okrem iného zaželal potešenie z každodenného života, dobré zdravie a veľa radosti a životnej energie. K blahoprianiu sa pripojili aj deti z materskej školy a žiaci i študenti holíckych škôl svojim darčekom v podobe básni, spevu a tanca. Klienti senior domu odmenili všetky vystúpenia úprimným potleskom a každého z účinkujúcich si netradične uctili vlastnoručne zhotoveným darčekom. Svojich starších spoluobčanov si už tradične uctilo aj mesto Holíč. 18. októbra pripravilo v Kultúrno-osvetovom centre spoločenské posedenie. Podujatie sa tešilo mimoriadnej účasti. Pozvanie prijala väčšina jubilujúcich seniorov, dožívajúcich sa v tomto roku 65 až 90 a viac rokov. Nechýbala tiež najstaršia holíčanka, už 97-ročná Alžbeta Patáková. Moderátor programu František Janeček privítal aj predstaviteľov mesta, prednostku okresného úradu Skalica i vedúce predstaviteľky Holíckej jednoty dôchodcov a klubu seniorov. Skladbe v podaní ženského hudobného tria La Rosa pozdravil oslávencov primátor Zdenko Čambal. Okrem iného vyjadril potešenie z toho, že viacerí holícki seniori sú i napriek veku stále aktívni a dni na zaslúženom odpočinku prežívajú činorodou aktivitou. Vidíte, tento týždeň nám prepuklo nádherné babie leto, pekné slnečné dni a po celé dni nejak tie ostatné 2-3 týdne. Takže by som vám chcel zaželať do tých ďalších dní, mesiacov a rokov tej vašej
jeseň života, aby bola minimálne takto pekne slnečná, krásna a radosná, ako je dnešné popoludnie, a aby vy ste mali radosť z toho života, z tých najbližších, s ktorými ste obklopení, aby aj tí najbližší boli radi, že vás stále ešte majú. Verte mi, určite skôr. Ďakujem za to. Blahopriania a symbolickú kyticu vďaky primátor osobne odovzdal jubilantkám Anie Dinkovej, Ľudmile Nemcovej a Helene Kalafusovej, sláviacim v tomto roku okrúhle 90. Po ich zápise do kroniky mesta pozdvihol čašu vína k spoločnému prípitku a svoje blahopriania osobne odovzdal aj ďalším prítomným seniorom. Oficiálnu časť vystriedala voľná zábava. Seniorským jubilantom sa o dobrú náladu v sále až do večera postarala ľudová hudba Holíckej základnej umeleckej školy. Toto podujatie, ako aj ďalšie v týchto dňoch, boli pripomienkou, že október patrí seniorom. Svoju úctu a vďaku, viac láskavosti a ohľaduplnosti by sme im však mali prejavovať aj po ostatné dni v roku. Za svoju celoživotnú prácu v prospech spoločnosti i našich rodín si to určite zaslúžia.